Tier list. Ideme hodnotiť youtuberov a musím si čupnúť, lebo moja kamera je tam. A budeme hodnotiť s mojou frajerkou. Čau! Poďme na to! A ja dám skok. Chceš dať aj ty skok? Tier list youtuberov, chcel som to natočiť už dlhšie, ale ešte som sa k tomu nedostal, dostali sme sa k tomu dneska a zavolal som si na pomoc aj svoju frajerku, lebo ja nepoznám všetkých youtuberov. Dneska si budeme hodnotiť všetkých týchto youtuberov, ktorí sú tu, od legendy po nepoznám. Dobre, ktorého vyberieme ako prvého? Či pôjdeme takto za radom? Môžeme ísť asi za radom a ja sa na to pozerám tak zbežne a je tam celkom dosť ľudí, ktorých som asi ani nevidela. Neviem, kto je toto? Robím si srandu. Kokos, ja neviem, čo teraz robí Slážo, aký content. Som posledne minule som videl, že on nejak rozoberá alebo rozborí. No ja sa priznám, že posledné video, ktoré som odcela si ho kúkala, že som si ho zapla, boli asi floky. To už roky. Môže byť aj v tom nejakom, čo, kedy robil Slážo ty kokos floky? 2016? 17? A vtedy sme vlastne u neho aj boli. Okay. Vidíš, šadal Slážo, sme vtedy u neho prespávali v Bratislave, to je aká house. To bolo super. To chcel som ho dať do neutrálny, ale za toto je Slážo top, lebo nám zachránil riť, keď sme chceli spať v Bratislave a nikto nemal miesto ani priestor. Gogo. Ty kokos. Pem, čaute, tu je Gogo. Pem, čaute, tu je Gogo. Pozor, zítra. Ten už dobre dlho nič netočí, že? Viem, že točil, potom netočil, že Reku bude robiť nejaké filmy, potom začal točiť voľaký hashtag, potom sa na to vykašľal, potom zase začal točiť a zase na to tuším vykašľal. Ale Gogo, však ten je ale aktivnejší, ako ja na YouTube. Nebol jeden z prvých Slovákov, alebo prvý Slovák, čo hitol milión? Ja tuším, hej. Tuším, že hej, teraz nedávno tuším, že Moon hitol milión. Oh, Dano je neutrál, tam by som ho dal asi, on je taký neutrál. Lebo netočí už. Oh, fifko. Kto? Vysoký chlapec. Ja som s ním hral Among Us, ty vole, a potom ma chodili jeho deti hejtiť, lebo som v jeho Among Us videu hovoril asi 50 krát actually, som mal vtedy obľúbené slovo actually. Ja by som dal asi do neutrálnych. Akože s Fifkom pozdravíme sa, keď sme sa videli vo Vidadu, ale neviem, čo teraz robí. Videl som minule, že nejaké hokeje tam točí, či kieho. Ináč update, teraz je jeho obľúbené a najpoužívanejšie anglické slovo basically. Už to není actually, ale basically. S kýmkoľvek sa on rozpráva po anglicky tu v Amerike. Každá druhá veta basically, so bla bla bla, basically I've been to bla bla bla. To není pravda. Kuse, všetko je basically. Asi mi srdce, kamoš. Ale ja neviem, Max, neviem, či si legenda. Oh. Ja si myslím. Neviem, či je legenda, to by bolo potom ale hnusné voči Slážovi. Ja si myslím, že asi Mister, respektíve Max, si zaslúži post legendy už len skrz to, že ako je to dlho, ale musíme objektívne. Aktívne a ešte, myslím si, že ešte ani raz nemal bod, že by sa na to vykašľal, že by prestal točiť, že na 2-3-4 mesiace. Ale neviem, či je, že až legenda proste, lebo tu je napríklad zdochli. Akože je pravda, vieš, že Max je náš veľmi dobrý kamarát a máme ho strašne radi, takže je to také trošku akože... Takže je najhorší. Proste suck it, Max, akože... Vlastne ja ťa ani nepoznám a to isté aj Porty. Maxov content je funny, lebo ja som v ňom. Maxov content ako taký nesledujem. Sú tam videá, kde sme spolu a s Maxom ty kokos... Máme strašne veľa spomienok, tiež ma nechal veľakrát prespať v štúdiu, aby som mu nekriudil. Max je proste za mňa top. Nemôžem, ešte legendy sú podľa mňa len takí, ktorí že tu boli a už tu nie sú medzi nami. To je podľa mňa legenda. Pre mňa si legenda, Max. Porty mi, že vlastne teraz druhýkrát, prečo som v 2016-17 začal točiť, bolo kvôli tomu, že ma Porty hecol. Inak by som netočil vôbec na kanál, takže musíme dať... Portio medzi top tiež. Toto je čo? Toto je Saifa? Ja som ani nevedel, že točí. Ja som od Saifu videla voľaké Level Lama, robil na YouTube nejakú takú podcastovku, ale nekúkam ho, takže... Ja neviem, dáme neutrálne asi. Ja viem len, že v kuse v rádiu, akože dačo, ale... A viem, že má bábo, ale to je to všetko. Aha, OK. Nejak nekúkam. Kokos, rady, rady, pupeček. Rady mi dal už tretíkrát unfollow na Instagram asi. Nebudem s ním baviť. Rady viem, že točil tie reakcie. Ale on mal také fajn reakcie, on ťa proste nezhejtil. On bol taký v chile, že? On ti povedal, že toto nerobíš moc akože ok. Jo, mal by také si to zaujímavé. Zmeniť, mal by si sa polepšiť. Jo. To je akože... On je cool. To je fajn, dáme ho neutrálny či top? No nekúkam ho. Tak ale ako z pohľadu toho človeka, ako ti on vyznie?
Nepoznám ho. A ja by som dal... Ty ho poznáš. Ja by... No, poznám. My sme sa párkrát bavili, čak ako... Nemá si najmenší problém. Aha, Peťo. Peťo. On točí akože... Fajn je taký iný typ kontentu a za toho dosť cením, že to pojal úplne inak a že vyšiel z tej československej kopule a povedal si OK, proste budem to robiť akože zahranične. On ale nerobí po slovensky, že? Nie, teraz už nerobí, ale on kedysi mal Shy Chickens, oni robili tie sociálne experimenty. Ja mám od neho rada, videla som pár tých videí, že najlepšie hotely na svete, najhoršie hotely na svete. Jo, to je top, akože ten kontent je fakt super. To robí je fakt, to inak. Že... Toto neviem, kto je, neviem, či ho poznáš. No máš na ňom myšku. Jaj? Nič mi to nehovorí. To je, dáme, nepoznám. Toto je Juraj Vie. Od neho som videl asi dve videá, kde vysvetlila nejaké veci. Ja som od neho kúkala videá, lebo ma to bavilo, až kým vlastne sa nezistilo, že úplne všetko je to skopírované jedna k jednej zo zahraničia. Všetky tie videá. Ne, to fakt? Vraj, neviem, či on sa k tomu vyjadroval, už je to dosť dávno, ale som zase, keď dáš kredit do oného, do popisu... On to len prakticky prekladal, vraj, a menil trošku tie, akože, to animácie. To je sad. Ale ako poučné, není to, že zlé. To je neutrálne, to je neutrálne. Není to, že niečo zlé, hej, že kopírujú všetci všade. Toto neviem, kto je. O, to poznám. A to je kto? To je taká baba, ale... Tak to, ja to nechám, nepoznám, lebo ja neviem. Áno, je to tvoj tier list. Ale však ty tiež nevieš. Čo ju dám do najhorších? Ne. To je Bači. Sme sa minulé s ním na Vidadu rozprávali, nie? Bača je cool. On je frajer. On je normálne asi jeden z najviac laid back ľudí. A on je dokonca taký aj z Expo. Oni sú fakt, podľa mňa, oni tak mečili tú energiu. A oni sú fakt akože... Ja keď si nájdeš frajerku, s ktorou si proste strašne happy. Ja by som dal, neviem čo točí, viem, že mal ten volakú pesničku robil. A točí? Neviem. Ale viem, že bola nejaká pesnička, čo on spravil. Dačo také. A všetci to riešili, neviem, nepočul som ju, úprimne. Ale on ako človek, ja by som ho dal, že proste, že top. Hej, bolo cool sa s ním rozprávať. Hey, toto ale neviem, kto je. Nepoznám. Toto, ak sa mi dobre marí, by mala byť Monča. To ja nepoznám. A ona robí parodie z Mafie v Team Fortress. Tie parodie z Mafie, proste to je... Je to dobré. Ona vydáva raz za uhorský rok, ale stále aktivnejšie ako ja. A proste za mňa je to, že top, to je top. Proste to je super. Backstrix, že? Ale on už netočí, nie? On točí na ten zahraničný kanál. On robloxuje, že 3 videá do dňa, či koľko on bloxuje. On je blázen, on normálne išiel. Točí hry pre deti, takže... Jo. My to nekúkame. Čo také neutrálne? Toto nič. On je biznismen neskutočný, ale ten content... Siem preto, že som si sadol proste pred kamerou, že... Čau, dneska tady máme soutiež o 10 000 korún, pokiaľ tady môj kamarád udelá salto a neslomí si vás, dostane 10 000 korún, ale pokiaľ si ho zlomí, tak bohužiaľ musí ísť do nemocnice. Je tam, kde je. A je mu tam dobré. Je dobré, má peniaze, grindí jak blázen. Toto je Flygun, že? To neviem, kto je. Taký typec s copíkom, on vie, že on strašne dlho točí. On bol strašne veľký, tuším. Aj je stále taký už decentný. Viem. Ja som vyrastala na Gogovi a Cvrčkovi. Minecraft série. Koľko za Cvrček 55 a neviem, no. Či tu vôbec... Kopu dal. Kokos, to boli časy. Tak Flygun asi zarať, ty. Flygun je, ja by som ho dal aj do legendy, ale on stále, akože, dám ho top. Hogi je legenda, to je jednoznačne. Petr Lexa, skupina Slza, to je... Hogiho videa som žrala. Kokos, veď, ale on taký prevrat spravil obrovský. On v 2015-13 robil tak graficky premakané videá, že keby to začne robiť ešte aj teraz, tak proste by to mal obrovský boom, len on sa vtedy vyjadril, že mu to trvalo strašne dlho. Až po Dušana, neviem, kto je toto. No Smusu poznáme. A kde je Smusa? Tam, Esko. To je Smusa? Má no. Také logo? No. Tak toto si povedz celo, ja som Smusu nesledoval moc. Dámy a páni, moja éra s týmto youtuberom, Smusom. Ako 12-13 ročné dievčatko som ho fetovala, všetky jeho videá. Vedela no, som ich. V živote nikdy som ho nevidela, v živote Pre nikdy som Boha, ho nestretla. Dobre, že ten normálne ho pozná lepšie ako mňa, ty kokos, ale okej. Ja calm down, calm down. Úplne žrala, že vyslovene asi ako môžeš byť obsessed. Koniec o Smusovi, lebo si sa spotila normálne z neho. Vieš čo, ináč musím ti otvoriť okno, no. Ja som si vytlačila jeho fotky doma normálne. OK,
Kamo, to je crazy. A nalepila som si ich na stenu. Ona je čistý stalker. A som si kúpila jeho merch, tričko, ešte tam mal na tom páčidlo. Super. Smusaj legenda. Dušan, kam dáme Dušana? Najhorší. Nemám ho rád. OK, ďalej, like nepoznáme. Neviem, Dušana tam najhoršom, čo bude. Tam ti je dobre Dušan. Dušan robí content, ktorý nás neoslovuje, ale je ale to je úplne super, v pohode. Je super, akože má super dobre. Komunitu, robí to dobre. Je jeden z najväčších na Slovensku, to klobúk dole. Ja by som ho asi dala medzi top. Čo ho dám aj maximum najhorší. Je tu dlho, robí to dobre proste. Dobre, tak tvoje top je moje najhorší. Dobre. Pedro's Games. Ty kokos. Minecraftová séria vychádzala každú nedelu. A ja som to nikdy nevidela. Ty nepoznáš Pedra? Poznám. Ale mňa strašne nebavil jeho hlas. To fakt, koľko som bol úplne, ja som si zapol v nedelu. V nedelu depka, v pondelok, že ideš do školy, do roboty, neviem čo, a pustil si si Pedra a proste zistil si, že ono to není až tak zle, že to je chill. Proste Pedro bol, to je, ja neviem, či ešte točil, bo on tuším hovoril, že si dáva break, on už má aj deti však, neviem čo všetko, ale za mňa je proste Pedro legenda. On je proste fakt frajer, akože on toľko ľudí vyšejpoval, že to je masaker. Steak. Čo on robí? On stále robí tie week vlogy. Čo? On už má nejaký week vlog 400 dačo. To ešte drží? Koľko som drží nostalgiu pri živote. Jo. Steaka si ja pamätám, keď robil vtipy, či čo to robil. On vydával video, kde povedal vtip alebo niečo také. Ja som od Steaka kúkala, keď robil fakty. O seriáloch, fakty o filmoch, fakty, proste také fakty, robí? Fakty. Ježiš Maria, 20 faktu. To. Brutálne veľká séria u neho. Toto ale, dobre, ja som neutrálny. Toto neviem, kto je. Neviem. Dazer. Followujeme sa na Instagrame, najhorší. Kokos, toto bol tuším Zeddy. Nepoznám. Zeddy CSGO, toho som kúkal. Zeddyho, on vždycky rozoberal nové skiny. Viem, on bol strašne veľký, on proste zrazu zmizol, on aj tie giveaway robil či čo. Neviem, kde je teraz, neviem, čo je s ním, aby som ho dal asi to neutrálny. Toto mi príde ako Agraelus. Neviem. Tuším, že on má také. Ale Agraelus je jeden z najväčších streamerov na CZSK, to musí ísť do neutrálne. A je to? Mal by byť, toto je Vendali. Neviem. Samozrejme, Vendali ho poznáme, jasné, kde to ide. Otravný pomaranč, Phoenix Dubbing Studio, oni predabovali Annoying Orange. Hej, hej. No, to je legendárne, podľa mňa. To je legendárne. Ujo, Paťo strašil, to je kamoš, my sme roleplayovali dlho, ty kokos na onom, na core RPG, z toho. Ujo, Paťo strašil, ty vole, to by som ho dal, že neutrálny. Dal by som ho do najhorších, ale ja rešpektujem starších ľudí, takže ho nedám do najhorších. Ment! S ním mám tuším jedno video, jeden skill test sme hrali s Honzou. Ment je podľa mňa top. On je, hej, akože. On je akože veľmi šikovný chalan. Ježi, to je to legenda. To je legenda, Ježiš Maria. To je legenda, kúkam, to jeho je. Instagram, aj Instagram jeho manželky a oni majú troch chlapcov. To je cool. A všetci sú tuším, že pod jeden rok, dve dvojičky. Aha. A jeden chlapec ešte a všetko chlapci. A inak, ak ja reálne, že niekoho z toho poznám a neviem, kto to je, I'm sorry proste, ale ja fakt podľa loga netuším. Toto sú ale Viral Brothers. Oni mali kdo neskáče, není Čech, tieto pranky, Čenek iz nic netušit. Ten jeden sa presťahoval do Španielska. To fakt? S manželkou aj s deťmi, videla som na Instagrame. OK, ale oni sú legendy. To je, oni vyšejpovali YouTube, dubbing portál nepoznám. Kokos, tohto chalana som videl minule na Vidadu Park, no minule, že ak sme sa presťahovali do Ameriky, ale vôbec neviem, ja nechcem povedať, lebo neviem, že kto to je. I'm sorry, ja ale viem, že on sa tuším s Fifkom dosť bavil. Viem, že je nejaký chalan Slimso a jeden je Smilo. Čo? A neviem, či on je jeden z týchto. Ja vôbec neviem, I'm sorry, proste neviem. Ani netuším. Ani neviem, že čo ten chalan robí, ani nič. Zdochliak, poď. Ježiš, zdochli to je, On je strašne kolm človek, ktorý Bože poradí, môj. Podrží, on je strašne taký rozumný človek, že Zdochliak je, ja neviem, čo všetko ľudia o ňom vedia, takže nechcem veľa o tom hovoriť. Zdochli, ak pozeráš niekedy v budúcnosti, v minulosti toto video, jedna vec. Nedotáčal si hry a to som ja nezvládal som to ako dieťa. Ja som ťa sledoval, ja som ťa zbožňoval a ty si sa vysral na sériu proste v polke a musel som to ísť sledovať inde.
To ti nikdy nezabudne. To som mu nepovedal nikdy osobne. Nemal som na to gule, jak sa hovorí mu to povedať. To je Evžen. Evžen si ma zablokoval na Instagrame. A neviem prečo, dodnes. Ja som mu to povedal, keď sme raz boli, a môžem, prečo si ma zablokoval na Instagrame. A on, ja neviem, že si ťa zablokoval. Boh vie, čo to bolo? Inak to ja vôbec neviem, proste, on si úplne najviac random blok a ja úplne, že prečo si ma zablokoval na Instagram, ale neviem. Tari, to nič, to je. Tari ho moc nemusím za tie jeho super prešlapy, ako si točil tú diaľnicu napríklad, hej, že maximálne irresponsible kvôli tomu, že ho kúkajú primárne deti. Však on sa jak smusový zachoval ako had. Za proste volantom letel nad limit, ktorý je povolený zo zákona, hej, toto sú pre mňa také veci, že to nechcem podporovať. A aj napríklad ako Smusu bodol do chrbta, on o tom má celé video, že to dávno, dávno. Tar je presne on, typ človeka, že nesprávny človek s fejmom. On hľadá tie lišiacké cesty medzi proste, aj keď to znamená najlepšieho kamoša bodnúť do chrbta, podľa mňa. Jo, takže, tak. Takže. A prečo Max sa objavil v nejhorší? Čo tam robí? Však je najhorší. Oni, aha, ja milujú Minecraft, Míša. On robí Míšové, pesničky, tuším. Hej, že vraj, stále niečo robí, no. Míšových šílenosti. Kokos, on sa dostal, však o ňom ešte nedávno boli nejaké articles, alebo čo, až do zahraničia. Jeho až v zahraničí ľudia riešia. Ja si myslím, že toto bude maximálne kontroverzné, ale všetci sa zhodneme na tom, že sme ho všetci spoločne hejtili a nemali sme ho ako deti radi. Ja nie. A preto si zaslúži post legendy, podľa mňa. Ja nie. Proste brokot to bolo, že ak si mal rád Míšu, tak si nepatril do nášho gangu. Mne nevadil. Proste, ale proste spravil urobil veľkú tak, vec. Že mu to spravilo podľa mňa také peniaze, že čo? Jo. Fatty Pillow. Ale ja ho... Nemám rád na jeho videa. Ani jeho ako... Ako jeho content. Ne. Neviem, viem, že streamoval, viem, že sa obhadzoval chipsami. Neviem, čo robí teraz a nechcem to dehonestovať, lebo fakt neviem. Ale z toho, čo ja si ho pamätám, ako on proste na matku kričal a obhadzoval sa čipsami a šláhačkou a všetko žral a potom nejak plakal na, neviem, proste to bolo celé oné a asi nie. Kokos Housebox, to je predtým Minecraft box a to bol House a Ježíšek, oh my god. Ježíšek mi niečo hovorí. Jo, oni točili Minecraft vo veľkom, ale House teraz vlastne on premenoval, on to dlho nechcel spraviť a premenoval Minecraft box na Housebox a lebo on už točí sám, Ježíšek sa na to vykašľal, tuším, že to bolo s Ježíškom, on dodnes točí. Ale ja si myslím, že on je fakt, že top. OK. House je proste top. Toto neviem, kto je. Vymenuj sa Martin. Aha. To je český youtuber, kedysi som ho kúkala. Teraz už, ako asi so všetkými, netuším, čo s ním je. Či točí, či niečo akože robí. Ja by som ho dala do neutrálny. Lebo netočil nejaké, neutrálny. Že kraviny. On nejaké také klasiky jo. Točil. Nayfake, že... to je legenda. To je Pikachu a Nokia, to je vítejte na plechu, ptej sa. Jo. Vláďa Videos, toto ja neviem, to ja by som ho dal do neutrálnych. Mhm. Ja som akože moc nie. Viem, že robí podcasty, odišiel z podcastu a spravil si nový podcast. Datel s bankrotom, so ženou a s oným. Už aj so synom a... Bankrot, nezaplatené dane, kamo, to je masaker. Peťan Games. Ježiš, to je legenda. To fakt? Ja Bože, som ho nikdy nesledoval. Ja som zbožňovala, keď on bol nadrúzganý jak delo a ešte mal toho kamoša, Sten sa volal. Aha. Neviem, či tu je medzi nimi. Ak uvidíme nie, potom. Tak to bude dobre vtipné. Ale ich videá, Ježišmaria, to akože už to nekúkam, neviem, či točí, ale bolo to akože cool, bolo to fun. A dúfam, že je ináč v poriadku, keď on toľko chlastal. Inak no. Indian pořád o hrách, to je to cool, nepoznám. To som sledoval, to je to MOMA. Nekúkam, kúkala som dávno. Čo dáme, kam ju dáme? Neutrálne? Asi by som ju dala do neutrálu. Viem, že nejaký podcast tiež, všetci majú už podcasty, ale nekúkam, nesledujem. Ježiš, to je Shopaholic Nicole. Bože, to je legenda. Hej, Ježiš, ona je stra... Fun fact, všetci majú teraz deti. Ona má tiež dieťa, aha, tiež syna. A volá sa Hugo a má strašne super Instagram a kúkame stále na Instagrame. Ona točila o oblečení, o móde a takéto strandy a to bolo super. To vyzerá ako Anička Šulcová. To je češká youtuberka, točí už strašne dlho. Ona mala jednu kauzu, tuším, že točila nejaké TikToky pre government v Česku a dostali za to zaplatenie milión či koľko českých? Nice, tak to je top. A oni to nejako, ja neviem, či hovorím dobre, ale oni to nejako, že dali na charitu, ale vlastne už neuviedli kam, ani proof, ani tak nič. Tak to je top. A potom sa to rilislo, že to nejako
okašľali, tak tie peniaze vrátili, či čo? Ja neviem. Vrátili, tak to je najhoršie. No, proste mala tam nejakú kauzu, ale viem, že točí aktívne a viem, že začala cvičiť. Ja by som ju dala do neutrálnych. A ty shows, to je legenda. On točí tuším dodnes, ale on je legenda. Toto je Artix! Jeho poznám, nejhorší. Toto je niekto je. Ježiš, to je Get the Look. Ďalšia česká youtuberka už netočí, hádaj čo, má dieťa. Ona je legenda, ona už netočí, ale ona tak skvelé make-up ona robila. A kadejaký, proste brutál. Ona je proste legenda. Henďo, Hendísek. Už mal tú pesničku, ahoj sem tvoj soused. Či jak to, to je akože nejhorší. Vydadu. Vydadu, to je legendárne. Bez Vydadu by neboli peniažky. Shoutout Vydadu, dole sú v popise. Partner tohto požadu je Vydadu TV. Takže ja mám Vydadu chalanov, aj dievčence z Vydadu mám veľmi rád. To je moja srdcová záležitosť, oni sú strašne cool. Takže ich mám veľmi rád. Toto je Rizzy. Rizzy je neutrálny. On dáva everyday Roblox, ale proste ide mu to jak blázen. Peťa, ja sa priznám. Ja som Peťu, ale nikdy nemal rád. On mal také divne agresívne, také pasívne agresívne videá. Môžem dať do neutrálnych, ale Minecraftfak. Ahoj, ahoj, ahoj. To je legenda. Nebyť Minecraftfaka není ty kokos asi nikoho. Dneska to je Minecraft, ak to tu rozbehol, on to začal. To vyzerá jak Vidrail. Vidrail je top. To hej. On je cool. Ešte to je Zrebný a Frlice. Frlice, my sme boli sme na Airsofte spolu. Zrebného absolútne nepoznám. Viem, že robia nejaké akože spievanková. Nie, trošku, ale to ma vysne tle. Ten No Offense, akože. Viem, že robia nejaké voláke, že kde spievajú. Viem, že robili pesničkovi tie skeče, aby som ich dal do neutrálnych. Z princípu ako... Kovy. On je ako cool, ja by som ho dala medzi neutrálnych, on je akože v pohode. Neutrálny. Toto je kto? To je sestra Jirka Krála. Ale ne, kokos aj vyzerá jak on. To je blázen, oni úplne vyzerajú narovnako. Ona točí aj na YouTube, občas, aj na Instagram, ona je super. Takže neutrál? Ja ju kúkavam na Instagrame, ona je super. Toto je Vláďa Videos, či ako sa, alebo Valda Videos? No nie, Johnny Valda. Či Johnny Valda, áno, Johnny Valda, aby som dal. Vedieť fun fact? No. Ja som od neho videla príspevok nejak teraz pár dní dozadu. No. A on dával na Instagram, že nech mu dajú ľudia naspäť follow a nech to medzi sebou zdieľajú, že on chce naspäť fame. Tak to je cringe jak blázen. Kámo, toto je moc, toto nemôžeš robiť, to je... Také divné. A freak out once. Ježiš, to som zbožňoval, to je oný Evil Bender a Ježiš, ona, toho som tiež mala on tam, oni tam mali, že jak povie svoje žene, že ľúbim ťa a neviem čo, a on že bitch, suck my dick. Hej, vlastne hej, hej, to poznám. To je legendárne, to je legendárne, to je neskutočné. Môžeš mi říct, jak sa řekne anglicky, miluj ťa? Bitch, suck my dick. Nakashi, to je top. Nepoznám. Kokos, ja som jeho Minecraftové videá žral, to je masaker, toto je, neviem kto je. Jediné, čo o tej babe viem je, že brala spolupráce s práčkami a s produktami do prania. To je aká halus. A vyváže a tablety do tak práčky. Tak to je top. Ako bolo to ne. Dávno, netuším čo robí teraz, bolo to fakt, že 4-5 rokov dozadu. Táto je tá, čo počúbala toho svojho frajera, nie? Jo, Natila. Čo sa vychrápala s niekým. Jo. Damn. Smutko, nesúdime, ale súdime. Bože, toto není ona? Ja neviem. Ježiš, že to je také staré video. Bože môj, mne sa zdá, že to je ona. Ježiš, ona robila, neviem či paródia, alebo čo, neviem si spomenúť. Nepoznáš. Že čo. I wanna be like Agata Hanichová. Ok, nepoznám toto, to prečo je to. J-Top 5, to neviem čo je. Lady Zika, nie je to nič, to je pase, to sa nejdem k tomu ani vyjadrovať. MC Citron, Mac Citron, máme spolu jedna alebo dve videjka, strašne v pohode týpek. Mám ho rád, konečne mi opätoval follow na Instagrame, berem si to osobne. Ale Mac Citron je top a on hlavne točí od... Dlho, čo? Ježiš, od 2013 asi. Kokos, ja som mu to normálne hovoril a to je strašne cool. A ja som vtedy Citronovi hovoril, že kámo, že
Ja som ťa proste ako decko pozeral. Že a nechcem, aby to znelo nejak akože divne, že som nejaký fanúšik alebo čo. Ale to bolo, to je proste také cool, keď ja som to ako decko pozeral a teraz som mal tú možnosť s niektorými ľuďmi aj si či už pokecať alebo natočiť. To je strašne cool. Každopádne ešte tu máme 5 posledných. Jdeme žrať, neviem kto je. Ja mám pocit, ak sa nemýlim, že to je kanál od Menta, kde oni testujú fast foody a reštaurácie. Hej. Áno, a spravil si na to osobitný kanál. Je to celkom cool, lebo tam testujú... To nevyzerá ako Ment. To není ono. Ne, to není ono. Počkaj, čo? Tak ale super, aj on trepla, nič, nepoznám. Pardon, on má kanál, že mám hlad. A nie, že ideme zžrať. Mafia Pal, toho som sledoval, keď trolil deti. On malé decka nejaké trolil v lobby, akože nejakých, a oni úplne vrešťali. Neviem, či to bolo nafejkované, alebo nie, alebo hej, alebo čo. Ale Mafia Pau je legenda. A toto je Moon. A Moona by som dal do top, už len preto, že teraz lúpol ten milión. A je to proste cool, že Slováci akože hitujú milión. A hlavne Moon má... Teraz som vlastne pozeral pár dní naspäť jeho videa. A úplne kúkam, že on proste si točí čo chce. A má to sledovanosť a je to strašne cool. A to vlastne robí aj Dušan. A to je strašne cool, má takúto komunitu. Každopádne, nejak takto vyzerá náš tier list, treba ho brať s nadhľadom. Je to napríklad... Brať. Nebojí sa najhorší, nemôžem brať nikam. Brať Maxa a Dušana. Dáme ich čo kam do top. Každopádne, ale chýbajú mi ľudia napríklad, ako je taký... fakt, že ešte... Ale toto už je asi taký novo. Medbros tu nie sú, Kogi tu nie je... Strašne veľa takýchto nostalgických akože youtuberov napríklad, ktorí fakt boli že veľkí alebo sú veľkí a proste tam nie sú, to asi taký novodobý tier list. Každopádne takto to nejak vyzerá a minule sme boli v arkáde, nechali sme tam okolo $40, chceli sme tam vyhrať jackpot, ale či sa nám to podarilo, uvidíš v tomto videu, takže si pozri aj toto video a vidíme sa na budúce. Čau!